No chlapci a dievčence, mám pre vás veľké oznámenie. Práve v tejto chvíli sme oficiálne spustili náš Discord server a keď sa pýtate, čo to pre vás znamená, no tak ja vám to presne teraz poviem. Znamená to náš vlastný server, kde budeme dostávať upozornenia na moje nové videá, kde sa môžete ako komunita rozprávať, postovať memes, si volať, všetko robiť, fanarty robiť, taktiež mi aj navrhovať, aké videá by ste chceli, aby som natáčal na YouTube, taktiež aj so špeciálnymi giveawaymi, keď sa rozhodnem. A taktiež prvých 10 ľudí, ktorí príde na môj Discord server, dostane špeciálny Diamond rolu, vďaka ktorej budem môcť volať s ostatnými Diamond rolami. Ja už to proste nebudem vysvetľovať, proste choďte na ten Discord server, link je v popise tu na tomto videu a taktiež aj v popise môjho kanála, proste tam choďte tam prosím.